aká krásna vychádzka. Pekná. A kedy už budeme pri tom jazierku? Skoro, nebojte sa. Fakt zvedavá, aké to tam bude. Ja, posledná vychádzka s Vielou. Stella, nemrzí ťa to? Ja aj tak túto krásnu Vielku mám iba prenajatú. Tak, a keď ju teda kto si potrebuje na jazdenie, tak samozrejme nebudeme nejak chýbať. Ináč takto sa môžem prenajmať viacej koní, že akože každý deň treba na inom, alebo tak sa budem striedať a potom prídem na to, ktorého mám najradšej. Tak má to určite aj svoje výhody teda. Ale moc ma to mrzí, že už to je tvoja posledná vychádzka. Aj teba to tak mrzí. Celkom aj hej, ale keď ma potrebujú, budem tam aj s inými koňmi, aspoň to viacej spoznám svet. A nevadí mi to nejak moc. Tak to som rada. Ale určite mi budete chýbať. Vyzerá to, že už sme na mieste. Nádherné to tu je. No páni, pekná krása. Mami, to je nádherné. Jej. Moja krásna Sonondor. Babičo, keby sme sa šli na chvíľu skladiť. To je dobrý nápad, je dosť teplo. Tak poďme. Pani, dávajte babi pozor, je to super. Babi, počkajte na mňa. Mami, počkaj. No páni. Počkaj, mami. No páni. Tak poďte, babi. No páni. Dobre. Voda, dobrá. Počkaj, Ela. No fajn, super. Dobre, studí. Ale fajn to je. Mám tuto k vám, babi. No počkajte. Nazdar, Viola. Ahoj. Počkajte, pridáme sa. Ahojte. Ahoj. Mám sa pridať? Díky.